Knižnica Ružinov má naozaj rôzne zákutia a ústredná knižnica má priestor pre každého z vás. Tu sa nachádzame v knižničnej klubovni, čo je priestor určený pre tých názoročných, ktorí chcú mať od všetkých dospelákov pokoj, chcú stráviť čas v bezpečnom, príjemnom prostredí, kde si chcú pokecať so svojimi kamarátmi, možno si niečo zahrať, prečítať, proste tráviť voľný čas tak trošku zmysluplne a presne tento priestor je určený pre nich. A aby sme im ten čas trošku pomohli vyplniť, tak v tomto priestore sa pravidelne aj konajú rôzne aktivity a podujatia pre nich určené. No a keďže je to práve pre tých názoročných, čiže žiakov základných, stredných škôl, tak tu nájdu aj to svoje možno obľúbené, možno neobľúbené, ale určite veľmi zaujímavé čítanie pre študentov, prózu, poéziu, drámu, všetko to, čo na to niekedy frfleme, ale pritom sú to úžasné knihy, ktoré si radi možno niekedy zase prečítame.